Som hrdý poľnohospodár, ak to je viac, však história poľnohospodárstva je taká istá dlhá ako história ľudstva. Ak máš rád prírodu, vôňu rastlín a pôdy, hebkosť a teplo zvierat, tieň stromov, šum listia a stebiel trávy, zvuk strojov si náš, to je to práve povolanie pre teba. Môžeš sa cítiť ako agronóm a naučiť sa starať o rastliny. Môže sa cítiť ako zootechnik a naučiť sa chovať rôzne druhy zvierat. Môžem byť meteorológ, predvídajúci vplyv počasia na rastliny a živočíchy. Chemik, ktorý vie, aké prvky rastliny potrebujú. Môžem sa cítiť ako pôdoznalec ovládajúci tajomstvo vzniku pôdy a jej úrodnosti. V škole aj na duáli sa môžem cítiť ako mechanizátor ovládajúci poľnohospodárske stroje. Môžem sa cítiť ako vinohradník a zažiť premenu vinnej révy. Čím víno zažije, tým lepšie zdá sa, nech naša škola vínu podváza. Zvieratá či záhradu máš veľmi rád, agropodnikanie je pre teba akurát. Kým sa dohodne naše tvorstvo, ty sa vydaj cestou, čo sa volá poľnohospodárstvo.